Ja som pán Bacon Boy. Ja mám zase dubstreak! Kámo, toto bolo rýchlejšie, než som čakal. Takže čaute ľudia, ja zdravím pri mojom ďalšom videjku a ako si môžete všimnúť, že dnes ideme hrať Boxing Beta na Robloxe, ak si môžete všimnúť. Táto hra ma veľmi zaujíma kvôli tomu, bo to je boxovanie a ja keď som bol ešte malý kido, no tá ma strašne zaujal boj, ani neviem, ja som pozeral vtedy doma aj Karate Kid, som pozeral ešte ty kokso, teraz pozerám Cobra Kai, normálne mňa to strašne zaujalo, prečo toto... Čo? Tak to si robíš prdel, akože. Ja som proti nikomu nebojoval, ale mám korunu. Čo to bol cieľ nášho videa? Počkaj, čo? Počkaj, tak to byť nemôže, halo. Halo, tak to byť nemôže. Ja sa tú korunu chcem zaslúžiť, už vyhrajte takto. Kamo nie. Si mi šprdel. Že ja som ani jeden zápas som si nezoberal, som sa tu akorát joinal, už mám korunu. Dobre, teraz chvíľku počkáme, kedy takto takoho vybíja. Už nebudem king. Lebo v dnesnom videu bude naša úloha získať túto peknú korunku, ale musíme si ju zaslúžiť. Nemôže byť idiot, ktorý len tak sa pripojí a zrazu dostane korunku. Musím si ju zaslúžiť. Vidíš, on náhodou vyhral, teraz by si zaslúžil korunku. Tak čo mám teraz robiť? Kokso, čo mám teraz robiť? Ja nechcem bojovať neférovo. A vieš čo? Budem robiť, že tú korunku nemám a akože sa idem bojovať za ňu. Kam ide ty kapibára? Aha, počkaj, to nie je kapibára. No poď sem, ty mačka jedna. Wins 0. Mám stále tú korunu. Ja mám stále tú korunu. To ako nikto tu nemá 12 vínov. Si robíš prdel. Počkaj, čo? Haló? Ja sa nemôžem hýbať. Počkaj. Musím sa odomknúť. I need to lock in. Takto sa to hovorí. Bum, bum. Bum, bum. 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 Bum! Dodge! Knockout! Chápeš, on vyhrával a zrazu som dal knockout proste. Ja som king v tejto hre. A nevšimajte si tie koruny, hej? No poď! Zničím ťa. Poď. Uhnúť sa, chytnúť, podržať space. Počkaj, kedy sa mi vybije. Nevybil sa mi, no to teraz ja idem na ňo. Bum, bum. Bum, bum. Bum. Uhnúť sa, bum, bum, bum. Musím mu vybiť celý štít. Teraz nemôže nič robiť. Dobre, nabíja sa ten smiat. Yes! Knockout! Ty vole, ja som toxic. To nemôžem, ja mám prísne zakázané byť toxic, ja som Bacon Boy, ja som sila. V tomto videu budete mať ponaučenie, že nikdy nebojíte s Bacon Boyom, bo zdechnete proste. Dojte, ja som minul zbytočne moju ultimátku. A čo? Vyhrajeme bez ultimátky. Na čo ti je ultimátka, kedy tak vieš bežne vyhrať? Kúkaj, ja len mu teraz dokončím. Kúkaj, koľko málo má HP. Už mu dám bombu a som vyhral. 3 knockouty. Winner! Som ja. Dobre, môžem to dodať head. Ešte vôbec stále neviem, jak som si zaslúžil tú korunu. Počkaj, ja mám nápad. Čo keby ma teraz takto zabil, aby som tú korunu mal preč? No, ja mám big brain. Idem na to. A ma teraz nejak ma zabije, ja ho nechám. Budem sa hrať, že nie, ty si veľmi dobrý. Abo vieš čo, mňa sa proste tak nechce nechávať. Ja proste som taký typ, ktorý keď je dobrý, to proste som dobrý. Idem flexiť. Bum, bum.
Počkaj, to je môj brat, prečo ja sa s ním bijem? Bum, bum. Táto je asi mŕtvy, kámo. Táto je asi mŕtvy. Knockout. Neviem, jak sa mi toto odomklo. On to líbol. Ty kokso, ja vyzerám riadne drzne s tým mojím novým outfitom. Ja som predtým vyzeral jak úplný normálny bacon a teraz úplne vyzerám kúka jak. Ty kokso, jaký drip. Tu mám oheň, tu mám na hlave You are at here. To nechápem. A kúka, jaký ešte drip. Rukavice ešte k tomu sedia, ty kokso, ja som normálne. Ja idem s ním. Ty kam utekáš? K nohe. No vidíš, jak sa ti chce so mnou bojovať. Kokso, neles začal povedať k nohe a už letí ku mne. Fakt chceš proti mne bojovať? Nechce si to najprv rozmysľať. Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. Mám začas ešte stále viacej HP než on. Teraz je mŕtvy, teraz ho idem vykombatovať. Máme Mortal Kombat. Bam, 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 bam. Here I am. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Do líci. Idem flexiť. Nie, daj tu hit! Dobre. Sakra. Som oslabený. Zase mám nevýhodu, ale i tak to vyhrajem. Týko som ma skoro zabil. Tá blbá dvojka. Bum, bum, bum. Mám menej HP. Ale kuknite, ako ho vykuchtím. Reálne ja som mal 1 HP, alebo 2, alebo 3 HPčka a ja som i tak knockoutol ho. Reálne ja som mal len toľko malo HP a i tak som ho knockoutol. Ja som ešte Mr. Bombastic. Mr. Lova. Kamo, môže sa už zmieniť s tým, že ma proste neporazíš. Ja som Bacon Boy, ja neviem, kto si ty pod tou maskou, ale mňa Bacon Boy aj neporazíš. Čakaj, už mám ultimátku, najprv mu chcem zničiť štít. Nepoužívam ho, bum! A teraz mám vypnutý štít, teraz je mŕtvy. Bum, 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 knockout. A ja som, ešte jedno kolo musím vyhrať. Reálne ja som dal ako 101 punchov, punches land 46, aj ty koso dočov 18, power punches 1 knockdowns. Kamo, žiješ? Haló? Kamo, žiješ? To je asi fake. To je asi free kill. Kamo, on to líbol normálne. Počkaj, kde mám korunu? Čakaj, mne zmizla koruna? Yes! Zmizla mi koruna. Takže to znamená, že takto tu okolo má korunu, nie? Musím si ešte, že kto? Tu idem proti Bacon Boyovi. To sú. Ja si idem s VIP typkom. Kamu, ja ani VIP nemám do... Aha, že ranket mám dobrý. Kamo, ty fakt chceš použiť taktiku, že budeš ma pošte búchať? Ti nevidie, kamo. Kamo, má malo HP, je mŕtvý, kamo, je mŕtvý. Bum, bum. Prečo som to zase zapol? Čakaj, ja to vypnem. No. Poď k nohe, psisko. Bum, bum, bum. To sa ti nepáči, čo? To sa ti nepáči, hm? To sa ti nepáči. Knoka. Ty kokso, ja som úplne stamaďal dal head. Ty kokso, ja som silák. Moje meno je Pán Bacon Boy, Mr. Bacon Boy. No Pán Bacon Boy asi nebudem, asi bude aj lepší Bacon Boy. Hej, náhodou vo Raiderovom videu, čo tam tí kokso boli typkovia, ktorí volili, že kto vyhrá, alebo kto prežije. Tá Raider si dal Bacona a typek si dal Kapitána Ameriku, ale doma je Bacon vyhral, on je silnejší než ja ten Bacon. On je 100% silnejší. Ja vám tu teraz ukážem, aké video myslím a
akého bacona myslím, oni proste gigaťat. Normálne teraz by som ho správne, ako kráľ všetkých bacon bojov, alebo neviem, či je kráľ všetkých bacon bojov. Podľa mňa kráľ všetkých bacon bojov je ten bacon boj, ktorý bol ako prvý. No ja som vyhral proste. Je tu celý čas kecam nejaké hovadiny a už som vyhral, ani som sa nesústredil a už je mŕtvý. Kámo, ja som proste gigačer, mňa nemôžete zničiť. Win rate 92. Brma aký? 71. Zas nemám korunu. Kto vlastne má korunu? Ja chcem vidieť toho typka. Tak ty budeš najprv dobre, tak ty máš takú taktiku, hej. Bum, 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 bum. Lebo to pomaličky, ja mám trpezlivosť. Nebo ešte nemám. Bum, bum, bum. Bum, bum. No poď, no poď. Bum. Št, št. A teraz si mŕtva, no. Čo teraz spravíš, ha? Čo teraz spravíš? Bum. Máš, no a toto, shield. No čo teraz spravíš, ha? Ha? Aha, dobre. Mi vybije štít. Dobre, ona je tiež dobrá. Ale ja ich unechám. Dievča ma neporazí. Ja som pán Bacon Boy. Ja mám zase dopstrik! Kámo, toto bolo rýchlejšie, než som čakal. Reálne môj cieľ bol taký rýchly, než Flash by obehol celý svet. No možno 11 minút asi by mu to netrvalo. Ale nie! Neviem, či mu to